No had bol lstivejší ako všetky polné zvieratá, ktoré urobil Pán Boh a vravel žene. Naozaj povedal Boh, nesmiete jesť z nejakého rezkého stromu. Žena odpovedala hadovi, z ovocia rezkých stromov môžeme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, nám Boh povedal, nejedzte z neho, ani sa ho nedotýkajte, aby ste nezomreli. Tu povedal had žene, nie, nezomriete, ale Boh vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a vy budete ako Boh, budete poznať dobro a zlo. A žena videla, že strom je na jedenie chutný, na pohľad krásny a na poznanie vábivý, nož vzala z jeho ovocia a jedla, dala aj svojmu mužovi, čo bol s ňou, a on tiež jedol. I otvorili sa obom oči a spoznali, že sú nahí. Zošeli figové listy a urobili si zástierky. A potom, keď počuli hlas Pána Boha, ktorý sa za denného vánku prechádzal po záhrade, skryl sa Adam i jeho žena pred Pánom Bohom medzi stromami záhrady. I zavolal Pán Boh Adama a povedal mu, kde si? On odpovedal, počul som tvoj hlas v záhrade, nož bál som sa, lebo som nahý a preto som sa skryl. Vravel mu, kto ťa upozornil, že si nahý? Jedol si jazda zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal. Adam odpovedal, žena, ktorú si mi dal na pomoc, tá mi dala zo stromu a ja som jedol. Potom povedal Pán Boh žene, prečo si to urobila? A ona odpovedala, had ma naviedol i jedla som. Tu povedal Pán Boh hadovi, pretože si to urobil, prekliatý budeš medzi všetkým dobytkom a medzi všetkou plnou zverou. Na brúchu sa budeš plaziť a prach zeme hltať po celý svoj život. Nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. Žene povedal, veľmi rozmnožím tvoje trápenia a ťarchavosť. V bolesti budeš rodiť deti a hoci budeš po mužovi túžiť, on bude vládnuť nad tebou. A Adamovi povedal, pretože si počúval hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal, nesmieš z neho jesť, nech je prekliatá zem pre teba. S námahou sa z nej budeš živiť po všetky dni svojho života. Trnia bodľačie ti bude rodiť a ty budeš jesť v plné byliny. V poťe svojej tváre budeš jesť svoj chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, z ktorej si bol vzatý, lebo prach si a na prach sa obrátiš. Adam nazval svoju ženu menom Eva, život, lebo sa stala matkou všetkých žijúcich. Pán Boh urobil Adamovi a jeho žene kožený odev a obliekol ich. Potom im Pán Boh povedal, hľa, človek sa stal ako jeden z nás, poznal dobro i zlo, len aby teraz nenačiahol svoju ruku po strome života a nejedol a nežil na veky. A Pán Boh ho vykázal z raja Edenu, aby obrábal zem, z ktorej bol vzatý. Ba vyhnal človeka a na východ od raja Edenu postavil cherubov a vytasený ohňový meč, aby strážili cestu k stromu života.